Takže ahojte ľudia, u nového videa vás zdraví Kron. A Stan. Po dlhej pauze tu máme znova videa. Nebojte sa, už budeme natáčať pravidelne. Dohodli sme sa, že by sme chceli natočiť takú sériu z Piggy. Že každý chapter by sme ako prešli. Takže ďakujeme za 6 lajkov, čo ste tam dali, takže na toto video by sme si dali cieľ 10 lajkov. Áno, a je tu taký nový update, že Delirium, tak keby ste chceli, aby sme to natočili, tak napíšte. Hej, kľudne napíšte do komentárov. Takže ideme na prvý chapter house. Dúfam, že sa nám to podarí prejsť. Ideme hrať všetko na bota. Je 10 lajkov. No hovor. Cieľ na toto video je 10 lajkov. Presne tak. A vlastne všetky tieto chaptery budeme hrať na bota, aby sme to nemali také ľahké. Áno, ale keď jeden zomrie a druhý žije a prejde to, tak sa to počíta. Hej, lebo nie sme profesionáli, takže už sme túto hru skúšali, takže už vieme, že čo ako by sa to malo robiť, ale zase nevieme to hrať úplne najlepšie. Mám zelený kľúč. Dobre, tak chod to otvoriť. Idem. Parádne. Kladivo. Dobre, kladivo a červený. Risknem to. Lebo tu sa vždycky objaví Piggy, takže som to skoro nedal. Dobre, kde treba ešte kladivo? Tam na ten oranžový, neviem či nie, tam dole, do garáže. Aha, ja mám oranžový kľúč. Je za studňou. Treba do garáže, ale to nie je podľa mňa povinné. Má modrý kľúč a wrench. Dobre, tak zober wrench, podľa mňa je dôležitejší teraz. Som zobral modrý kľúč. No nic. Dobre. A v modrej onej není nič. Dobre, odomkol som oranžový kľúč. A kladivo nám teraz treba. Našiel som tam zlatý kľúč. Sú tu ešte také Je tu Piggy asi. Lebo som videl taký... Kde je Piggy? Lebo sa bojím výjsť týmito schodami. Není pri mne. Ajajaj. Ja idem pre ten wrench. Aha, vidím ju. A ak by ste nám chceli nejaké rady, tak určite napíšte, nám sa rady zídu, takže. Tak. Joj, Piggy. Mám wrench. Dobre, mňa skoro chytila Piggy. Nemáš oné kladu či plank, či jak sa to tu volá? Čo? Nemáš plank? Blank? Nie, ale mám keycode. No, tak to je dobre, tak to poď otvoriť a potom nám... Dobre, otvoril som. Pozor, je tu Piggy. Dá sa v Piggy, že vlastne sa časom nabíja taká energia a F-kom si viete spustiť takú rýchlosť, ako keby taký šprint. To máte len na chvíľku, ale vlastne keď dohráte hru, tak sa vám načítajú také Piggy coiny a za tie si viete kupovať nové Pigginy a tie abilitky, lebo vy vlastne môžete hrať aj za Pigginu na normálnom serveri, ale hráme na privátnom, lebo chceme prejsť všetko na botovi však. Áno. Poď. Zavriem dvere. Okay. A kde by mohol byť plank, nevieš? Plank? Idem pozrieť tam. Počkaj. Pri tých sprchách bývaní. Neviem. Aha, je tam pri sprchách, len ma naháňa Piggy. Tak ju skúsim nejak obehnúť. A zoberieš plank. Hej, zavriem dvere. Tu zavriem dvere. Mám plank. Dobre, ide po mne. Dobre, idem šachtou dole. Stan, ináč máš parádne okuliare, štýlovky, by som povedal. Dobre, idem. Urobil si s wrenchom? Ty máš v ruke wrench?
Áno. No tak ho rýchlo poď túto spraviť, tu sa odomknú také lasery. Dobre, ale tu nič není. Je tu Piggy. Ale tu nič není. Tak vlastne na dohranie hry nám treba všetky veci, čo sú v týchto dverách. Odomkli sme wrench, potom kladivo, keycode a biely kľúč. A treba nám ešte biely kľúč. Ale ten biely kľúč vlastne získame tak, že nazbierame všetky tieto kolieska, čo sú tuto, a vlastne vyjde z tejto studny taký kýbel a v tom by mal byť presne ten biely kľúč a mali by sme to vyhrať. No len nevieme nájsť, kde sú tie zelené kolieska, takže to bude problém. Naháňa ma Pigina. Dobre, ja dole si odomkol všetko? Fú. Či kde to je? Lebo Asi. tam mal byť ešte oranžový kľúč, a to je? No oranžový kľúč som otvoril všetko úplne, chod sa A pozrieť dole. žltý je nám na čo? Žltý, v tom bol ten keycode. Aha, Nevieš, kde som nechal kladivo? neviem. A po mne ide Piggy. Dobre. Neviem, ja som ho videl, ale už neviem, kde si ho nechal. Ale tam nám bude treba asi kladivo, no. No, tam som si všimol. Ak nepôjde po mne Pigina, tak vám to aj ukážem. A mám ho, v sprche si ho nechal. Jaj. No tak tuto je taká vlastne, no ten plank, vlastne cez taký otvor. Takto. No. Taký dobre odlákam ju a chod to otvoriť, hej, a proste sa tam dá vojsť. A tým pádom by sa to malo otvoriť aj tuto, ak by som to dobre mal vedieť. Áno, presne. Sú tu tie zelené. Utekaj touto stranou, lebo by mala byť tu Pigina. Ale není tu. Je tu. Ona na mňa skočila ako keby. Kámo. Ona tam čaká. Mám ale zelené kolieska. Môžeme dohrať túto hru, máme už len 3 minúty, tak poď rýchlo. Ale to už sú posledné? Ešte nám treba také, nie? Nie, červené už sú tam. Oj, Piggy. Cez okno, rýchlo. Dobre, vidíte, máme všetky 3. A tu je ten kľúč, Dobre, ja odlákam, ty zober kľúč. OK. Pekne. Idem. Už len biely kľúč a môžeme utiecť z tohto domu. Dobre, chod to odnú. Poď! Ja skočím z Ja dola, som hej. utekol som. Ja utetiem len z... Joj. Zvládol si to? Počkaj. Yes. Pekne. Takže, toto je prvý chapter. Neviem, ako je toto dlhé video, ale ja by som v tomto videu, že sme dlho nenatáčali, dal by som aj druhý chapter. Súhlasím. No, môžeme sa rovno na to pustiť. Vlastne, my hráme rolu ako takého policajta, išli sme skúmať tento dom. Vlastne sme ho teraz utiekli a išli sme na asi station, takže tu bude asi policajná stanica, takže išli sme to asi ohlásiť. Takže uvidíme, že ako bude pokračovať tento príbeh, ale zatiaľ ma táto hra strašne baví. Aj mňa. Dúfam, že aj vás, takže podľa toho, ak tu bude 10 lajkov, tak kľudne môžeme natočiť aj všetky tie chaptery a aj ten nový update. No, túto mapu sme ešte nehrali, takže uvidíme, čo to máme čakať, hej. Ja idem do tých druhých dverí. Jo, tu je hneď laser. Pozor, keď pôjdeš do tých dverí, aby si nenarazil do laseru, hej, tak blízko sú. Mám modrý kľúč. Ja mám zelený, ale neviem, kde treba. Ja tu mám modrý kľúč na odomknutie dverí, ale neviem, že kde si. Kde sa spavnuje Piggy? Ja neviem, dúfam, že sa nespavne na mne. Či pri mne. Jo, ja už ju vidím. Hej.
Počkaj, dá sa tu ísť na také cely. Tu sú cely. A to je fakt asi policajná stanica. Jo, ja Pozera. Vidím zelený kľúč, že kde treba. Idem ho dať. Lákaš Piginu? No lákam, ale... A ako vyzerá vlastne teraz Pigina? Kto to je? Také rúžové oblečenie. Ja... Vidím. To je No. ako keby taká mama. No asi. Ináč ja som otvoril ten zelený kľúč a v tom nič nebolo. Mám červený kľúč. Našiel som modré dvere, som ich odomkol, to je von. To. Červený kľúč treba vonka? Nie, neviem, ale odomkol som modrým kľúčom dvere vonka. Tak myslíš, dobre. A na tom, takže... Ja vôbec netuším, že kde by som mal mať červený kľúč. Už si použil zelený kľúč? Áno, ale nič tam nebolo. Len v druhej cele som našiel červený. A už vidím červený kľúč pri hlavných dverách. Zabila ma Piggy. Nie! Musím ťa pomstiť. Našiel som kladivo. Stan, musíš mi pomáhať a musíš ma spektejtovať. Spectating. Nevieš, kde treba dať ešte kladivo? Neviem. Plank som našiel, tam bol plank v tej sprche. Mhm. Ja si pamätám, keď som prechádzal celý, tu bola taká zadrevovaná. A tak nejak. Fialový. Čo je vonka? Je tu niečo? Neviem, nepozeral som sa tam veľmi. Tu sa dá vojsť. Aha, tam nič není. Dobre, idem skúsiť ísť pre ten plank. Nedá sa tu tým kladivom zničiť? Asi nie. Nie. Piggy, Ty kokos. pomoc. Dobre, zavrel som dvere. Utekam. Dobre, som tu. Fúha, tak to bolo tesné. Strašne tesné. Zoberiem plank a neviem čo s ním. Ja už si pamätám, tuto v týchto dveroch treba plank a dostanem niečo. Takže uvidíme. Oranžový kľúč, ten je na druhej strane, dobre? Idem. Nevieš, kde je Piggy? Fúha, možno ťa pomst. Tu nič není. Ja ju viem spectatiť, ona je pri tých laseroch teraz. Hej, dobre. Aha, ja som odomkol tie oranžové dvere a tam nič nebolo. Oj! Pomoc! Dobre, ja utekam. Možno ten fialový treba. Utekam. Rýchlo zober ho. Joj, utekam. Dobre, takže ľudia, vidíte, že to je napínavé. Není to vôbec ľahké hrať, takže... Nevieš pozrieť, že kde treba fialový kľúč? Môžem byť duch, tak sa pozriem. Dobre. Nie, pomoc! Ja neviem vôbec, že... Čo mám teraz urobiť? Som nejak stratený. Tento oproti toho prvého chaptera je strašne ťažký podľa mňa. A ja si myslím. Aj keď to sme vlastne... No ja viem, ale aj keď to sme vlastne nehrali ďalšie chaptere, ktoré môžu byť ešte ťažšie. Ale fakt neviem, kde by som mal dať fialový kľúč. Ani ja neviem, kde to je. Ja už idem asi tretíkrát takou istou cestou. Není tu niečo ešte v celách? Tu nič. Tu je modrý kľúč, to si otvoril, nie? Tu je wrench! Vidíš, že ho držím? Hej, wrench sa bude hodiť, ale neviem, či
fialový kľúč není iba od pištole. Len pištole? A čo robí tá pištol? Tak podľa mňa sú tam kde možno náboje a zabiješ sú pigi, alebo neviem čo. Zabijem? Joj, kámo, jak ma... A tu sa dá vlastne dať wrench. Joj! Ja som išiel hore po takých schodoch. To je baterka. Na čo Tam mi fialový, aha. Aha, fakt. Na čo mi treba baterka? Neviem. Ja ju skúsim Vonku. zobrať. No tam vonku. Dobre, mám baterku, Jaj! Do toho... Jaj, už viem. A viem, kde máš ten žltý kľúč. Ako keď sa spawneš, tak tam ideš Jaj, doľava. otváral som on červeným kľúčom, áno. Tu treba baterka, dobre. Dobre, zatiaľ to vyzerá dobre. Mám už len 3 minúty, takže by som mal byť ticho a mal by som sa začať snažiť. Ako ja sa snažím, ale no. Takže ľudia, určite nezabudnite dať like, hej, lebo na toto napínavý chapter. A vlastne, ako sa dostala tá pigina do policajnej stanici? Ja vôbec neviem. Bielý kľúč! Môžeme to takto Ja natáčať. to... že Ja viem dáme odísť. Ja neviem odísť. On nemu... Čo potrebuje? On potrebuje benzín. A to je ďalšia baterka. Mne treba 2 baterky na ten stroj, či čo to je. A môžeme to vždycky takto natáčať, že v jednom videu budú 2 chaptery. Alebo 2, hej, 2. No, hej, môže, kľudne. Tu je tá Piggy. Joj, ja možno dostanem, neviem, možno ten benzín, áno, ten benzín dostanem. Už mi stačí len zobrať ten. Mne sa nedá zobrať. Musíš to ako vykľúčkovať. Snažím sa. Kde šla? Neviem. Tam je, napravo. Vidím. Ale... To sa mi nejak nezdá. Minútu 50. Minútu 50, super. To, môžem to zobrať asi, poď. Rýchlo budem na to klikať. Ja na to klikám, vidíte? A nedá sa to zobrať. Ja neviem, čo sa stalo. Klikám. Nič. Skús na to staviť. Skúsim, dobrý nápad. Fúha. Videl si, ako to bolo tesné? To skočím. Ona si má asi... Mám to! Minútu 18. Ľudia, toto je strašne napínavé. Pomstím scéna. Poď, ja to možno dám, utečieme. Len nájdi dvere. Tie si pamätám, tie boli... Tuto, áno. Môžem odísť asi. Poď. Áno, odišiel som. Fú. Ľudia, to bolo strašne napínavé. Chudák Stan. Tento chapter bohužiaľ nedohral, ale pomáhal mi. Takže podľa mňa pre toto video by to bolo asi všetko. Ešte vám ako môžem ukázať tuto, keď pôjdete, že items, tak tu máte tie piggy coiny a viete si kupovať tie abilitky však. Áno. Takže pre toto video by to bolo všetko. Dohrali sme 2 chaptery. Takže ak sa vám toto video páčilo, takže nezabudnite zanechať like. Takže tak. Odber a všetko. Áno. Takže čaute. Čaute.